francúzskeho dňa, dnes 13. júla, v predvečer dobytia Bastily, štátneho sviatku Francúzskej republiky. Ešte poviem pre tých, ktorí by to chceli počuť vo francúzštine, que ce qu'on va voir, c'est la rencontre de cinq virtuoses hip-hop qui, autour d'un comptoir, s'interrogent à travers leur danse sur leur rapport à la musique. Un spectacle de danse original, rythmé, drôle et parfois décalé. Takže pre tých, ktorí to chceli počuť vo francúzštine, no a ak sú tu náhodou nejakí turisti, tak aby sme náhodou neupomenuli aj tú multikultúrnosť, o ktorej som rozprávala, tak mesdames et messieurs, ladies and gentlemen, v tejto chvíli môžete vidieť Company Pyramid a to sú piati, perfect dancers and you will see, you will like their performance. Takže dámy a páni, nech sa páči, Company Pyramid. Crime, then I'm guilty.
Sincerely, I'm dreaming of you. What can I do? What can I say? After I've taken the blame, you say you're true, you go your way, but I'll always feel just the same. Maybe I'm right, maybe I'm wrong, loving you dear like I do. If it's a crime that I'm guilty, guilty of loving you. Thank you.
Thank you.